Nazdar, nazdar, nazdar. Tu je Rehode a ideme natáčať Shakes and Fidget. Práve máme prácu. Dostali sme troška zlatok. Vždy mi to bliká, to si nevšimajte. Pošta. Čítať. Ne. Neviem, aký význam to má. Menší strich. Skončil som tu, že ide. Aha. Útočíme na Schwarzlicht. Sakra. Ja rovno si dáme toto do spolku. Takto. Hostinec. Zase to nemá nič. Podzemí. Skúšame do toho. Ne. OK. Ešte vám chcem ukázať jedného let's playera tiež. Volá sa SCREPI. Vám ukážem jeho brnko a tak. Si môžete pozastaviť. Tu majú životy, úroveň 30, svet 17. Tu číslo, koľko je. A ja som toľky. Moje veci. Tiež si pozastavte. Tu si dám elík. Mám koňa zviera. Toľky, shada motherfucker. Magia. To nič už. Čiže lúčim sa s vami. Som na svete 17. Lúčim sa s vami. Uvidíme sa v ďalšom dieli. Čus.